Čaute, zdravím fanúšikov kanála Amles. Už dlhšiu dobu mi píšete do komentárov, aby som vám natočil, ako brúsim reťaz. Takže videjko je tu, teraz mám trošku času. Vystriedali sme sa so švagrom, teraz pomáha otcovi on na Proxime zapínať a ja rúbem, takže mám trošku času, lebo Proxima až toľko toho nepotiahne. No a vysvetlím vám také základy, ako brúsim reťaz ja, čo používam. Budem vám zo pár detailov fotiť a takto dávať do videa, lebo z GoPro nedokážem tak dobre zaostriť. No a prvý detail je výber pilníka, alebo vhodný výber pilníka na reťaz. Na štýláckých reťaziach neviem ako na ostatných, možno majú tieto značky všetky reťaze, my používame len reťaze štýl. Pod obmedzovacím zubom je vybitá číslica a podľa tej číslice si vyberiete pilník na reťaz. Takže každá reťaz má číslicu, mám tam aj takú stupnicu, našiel som na internete, takže vám to tam hodím a podľa čísla je vhodný pilník na každú reťaz. Na túto reťaz, ktorú používame my, je vhodný pilník s priemerom 5,2. Z začiatku, v mojich začiatkoch som brúsil 5,5 do pol zuba a potom som prechádzal na 5,2 s menším priemerom, lebo zub sa brúsením zmenšuje, tak som zmenšoval aj priemer pilníka, ale teraz brúsim už len 5,2. Pred brúsením je dobre si reťaz došpanovať, dotiahnuť, aby bola pevná, aby sa nehybala v drážke. Ja španujem takto, aby som to dokázal vytiahnuť o ten článok, ktorý zapadá do drážky. Ja som sa naučil brúsiť reťaz bez nejakých pomôcok. V tých rokoch ešte bol internet v plienkach, aby som našiel takýto návod, ako vám teraz napríklad natáčam ja. No a vravím, trvalo mi to zhruba pol roka, rok. Píla niekedy aj letela od nervozity, keď to nerezalo rovno. Pilník držte v 90 stupňovom uhle na lištu. Záleží podľa výrobcu reťaze samozrejme. Jedinou pomôckou, podľa ktorej brúsim aj teraz, ale samozrejme ja už to mám v oku, je táto servisná značka. A podľa tej sa snažím dodržiavať ten uhol, aby mi rovnobežne pilník išiel s tou značkou, ktorá je tuto vyznačená na každom zube. Pozor na to, aby ste nebrúsili články veľmi nahlboko. Pilník by mal trošku prečnievať cez vrchnú hranu. Keď brúsim ľavú stranu zubov, tak používam túto polohu. Keď brúsim pravú stranu, tak si to takto otočím a brúsim takto. Inak to u mňa nejde, niekto dokáže brúsiť aj jednu stranu, aj druhú stranu takto. Každý má iný spôsob, takže to už je na vás, či vo zveráku, či si na tú pílu lahnete. Ja väčšinou používam brúsenie aj na kolese, že si to zacvaknem do drapáku na gume a v stoji pekne nabrúsim jednu stranu a potom otočím, opriem to o drevo, ktoré dotiahnem na sklade a brúsim túto stranu. Je dobré reťaz brúsiť častejšie, nenechať ju celkom vytupiť. Začnite si pri prvom brúsení možno hľadať zub, ktorý je najviac poškodený a začnite od toho zubu, poprípade si ho nejako označiť. Pri brúsení ťahajte pilník rovnomerne v jednom smere a vytvárajte na zub rovnomerný tlak. Ja si ťahy počítam a potom každý zub nabrúsim určitým počtom ťahov podľa toho, ako je reťaz poškodená. Niekedy dvakrát, niekedy štyrikrát. Takže keď nabrúsite najhorší zub trikrát, každý jeden zub je potrebné prebrúsiť trikrát, aby boli všetky zuby rovnakej veľkosti. Pri brúsení si môžete
reťaz zabrzdiť. Ja to nerobím. Som už takto naučený, že si to len posúvam. Ale je dobre si to zabrzdiť zo začiatku, keď sa učíte, a potom tá reťaz je pevnejšia. No a sem tam ho takto vyklepkať, aby vypadali piliny, on potom ide zase ako nový. Pri brúsení používajte rukavice. Ja teraz momentálne rukavice nemám, lebo potrebujem ovládať kameru. Ale veľakrát sa mi stalo, že sa mi ruka šmykla, alebo som sa pošmykol na zube s pilníkom. A mal som fakt zranenia, myslím, na tomto prste. Celý nechet som si takto rozrezal na zube. Takže tá rukavica trošku určite pomôže. No a pri takomto brúsení, ako používam ja, že si tú pílu takto chytím, je dobre tú rukavicu mať, keď je reťaz horúca. A takisto proti porezaniu. No a keď máte nabrúsenú jednu stranu, môžete sa pustiť do druhej. Počítať si tie ťahy, aby to bolo rovnaké, a ten istý tlak vyvinúť na ten zub pri brúsení. Takže u mňa to vyzerá zhruba nejako takto po nabrúsení. No a ďalšia dôležitá vec pri brúsení sú obmedzovacie zuby. Takže ideme na obmedzovacie zuby. Tie zuby určujú, ako hlboko sa zahryzne rezací zub do dreva, čo je veľmi dôležité, ako ich človek nabrúsi. Rozdiel medzi rezacím zubom a obmedzovacím zubom, ukážem vám to takto, takto sme si to kontrolovali predtým. Tento rozdiel obmedzovacieho zubu od rezacieho zubu má byť 0,65 mm. Ja som si to stále kontroloval, len tak podľa oka, a brúsim obmedzovacie zuby približne 3 až 4 krát počas celej reťaze. Nebrúsim ich pri každom brúsení reťaze, to by som nemal na to čas. Keď mi za deň treba brúsiť pílu 4-5 krát a za každým ešte kontrolovať obmedzovacie zuby, takže ja ich brúsim priebežne 3-4 krát počas celej životnosti reťaze. Švagor mal doma takúto pomôcku od Štýlu na kontrolu obmedzovacieho zubu. Sú tu aj pomôcky na kontrolu uhlov rezacích zubov. No a s týmto si to môžete skontrolovať. Nezabere to veľa miesta ani v batohu, ani nemá to žiadnu váhu. Takže podľa tohto vám odporúčam možno tým začiatočníkom kontrolovať tie obmedzovacie zuby, lebo keď sa to preženie s ich zbrúsením, tak tá reťaz má tendenciu zahryznúť sa do tváre ako aligátor. Takže spätný vrch. Ukážem vám teraz, ako si tie zuby zbrúsiť. Keď budete náhodou používať tento prípravok, nie je určený na to, aby sa po ňom ťahal pilník. Nie je vyrobený z takého materiálu, aby to odolalo pilníku. Čiže toto je iba na kontrolu. Priložiť na zub, skontrolovať výšku, keď to presahuje, obrúsiť. Takisto rovnomerným tlakom na každý zub a rovnakým počtom. To vám ukazujem len ako na to. Ja to brúsim iba od oka. Väčšinou si prejdem každý zub trikrát. Aj na obmedzovacích zuboch je tá servisná čiarka, čiže sa môžete riadiť podľa tej čiarky a ten uhol pilníku nastaviť. Tiež to nie je jedno, ako ten zub nabrúsite. Čiže podľa tohto uhlu, ktorý je vyznačený na obmedzovacom zube, tá servisná čiarka, podľa tohto uhlu môžete brúsiť takisto obmedzovacie zuby.
Takisto pilník zaberá len jedným smerom dopredu, že stále uvoľniť tlak alebo zdvihnúť pilník. A dávať pozor na to, aby ste nepotupili rezacie zuby. Tak si to nakoniec ešte zhrnieme. Snažte sa, aby na každom zube bol nabrúsený rovnaký uhol. Snažte sa o to, aby každý zub mal rovnakú dĺžku. Takisto to platí na obmedzovacie zuby, alebo u mňa vyhadzováky, aby boli zbrúsené rovnomerne. Tým sa predíde hlavne tomu, že vám tá reťaz bude podrezávať, čo znamená, že bude rezať buď do jednej, alebo do druhej strany. Podľa toho, kde sa vám podarí nechať na ktorej strane väčšie zuby alebo vyhadzováky. Tým pádom vám bude odoberať jedna strana viacej materiálu z dreva ako druhá strana a lišta sa zasekne v dreve. To by bolo z mojej strany všetko, priatelia. Teória je jedna vec, ktorú som vám ukázal, a naučiť sa to je druhá vec. Chce to veľa brúsenia a skúsenosti. Želám vám veľa šťastia pri brúsení, nech sa vám darí. Určite som na niečo zabudol, vysvetlil som to zhruba, ako som vedel, ako to robím ja. Viem, že je veľa ľudí, ktorí to robia lepšie, ktorí by to vysvetlili lepšie, nech sa páči. Zoberte si kameru a skúste si to. Týmto sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám videjko páčilo, že si z neho niečo zoberiete. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, po prípade odber, alebo mi napíšte komentár, ako sa vám videjko páčilo. Ďakujem vám všetkým ešte raz za sledovanie a majte sa. Teraz si ešte dáme nakoniec takú ukážku, ako som nabrúsil.